Túto show vám neodporúči žiaden kúzelník na svete. Maskovaný kúzelník je späť z utajenia. Trúfa si odhaliť tie najstráženejšie triky sveta. Zistíte, ako realizujú úžasné zjavenia. Úniky, čo popierajú smrť. Záhadné levitácie. Šokujúce zmiznutia. Triky, z ktorých zastáva rozum. A neskutočné ilúzie. Žiaden kúzelník nie je príliš slávny. Žiaden trik príliš veľký. Žiadne tajomstvo príliš posvetné. Mágia bude navždy zbavená tajomstva v show Odhalené tajomstvá mágie a kúziel. Mágia tajomstva zbavená. Televízia Joj uvádza Odhalené tajomstvá mágie a kúziel. Dnes maskovaný kúzelník vyťahne oponu a odhalí tajomstvá levitujúcej a spiacej krásky bez skrytých drôtov. Vyčarí pôvabnú ženu vo vnútri zapečatenej priezračnej komory. Prepichne krásnu dámu mohutným železným hrotom. A najzáhadnejšou ilúziou je, ako poprie zákony priestoru a času vo dverách do inej dimenzie. To všetko a ešte viac uvidíte v odhalených tajomstvách mágie a kúziel. Najprv kúzelník predvedie klasickú ilúziu, aká sa nespočetne krát vysielala v televízii a predvádzala na živých vystúpeniach po celom svete. Jeho asistentky krátko tancujú, aby nás priviedli do nálady. Dobrá práca. Ale bez ohľadu na ich talent, ešte jedna sa mu vždy zíde. A tu ju máme. Pekná. Vstúpi na stoličku a ľahne si na dosku, ktorá spočíva na dvoch ďalších stoličkách. Teraz prichádza iná asistentka a zjavne premiestňuje nábytok. Kúzelník uvedie dievča do tranzu, zatiaľ čo druhá asistentka ju zahalí do plachty, ktorá visela z dosky. Dobrú nôcku. Pod doskou vidíme, že kúzelník stojí na vyvýšenej plošine, aby sme mohli sledovať jeho kúzlo. Chvíľu čaruje a dievča sa dvíha. Asistentky odstránia stoličky, ktoré držali dosku. Dievča sa vznáša vo vzduchu. Pomaly sa dvíha ešte vyššie. Kúzelník dá znamenie a jedna asistentka sa vráti z obručou z nehrdzavejúcej ocele. Kúzelník prevlečie obruč cez dievča poprvýkrát, aby dokázal, že pod ňou nie sú žiadne drôty alebo podpery. Skutočne sa vznáša vo vzduchu len vďaka jeho kúzlu. Pre istotu prevlečie cez ňu obruč po druhý raz a odovzdá ju asistentke. Teraz dá vznášajúcemu sa dievčaťu pokyn zniesť sa nižšie. To je úžasné. A vidíme, že tu nie sú žiadne drôty. Kúzelník požiada dve asistentky, aby doniesli späť stoličky. Umiestnia ich pod dosku na poslednú chvíľu azachytia ju skôr, ako klesne úplne na zem. Odkrie plachtu a tuto máme. Krásne dievča, ktoré zázrakom dokáže levitovať. Ako teda kúzelník dokázal, že jeho pekná asistentka levitovala rovno pred našimi očami? Takto. Na začiatku ilúzie držia dosku na oboch koncoch drevené stoličky. Asistentka zaujme polohu a zahalia ju do plachty. Tá skrýva prvé tajomstvo.
Za plachtou sa ukrýva oceľové zariadenie, ktoré drží dosku vo výške. Stoličky tu sú čisto na efekt. Bez plachty vidíme mechanizmus, ktorý podopiera dosku a dievča. Keď kúzelník prejde za dievča a vystúpi na plošinu, svojím telom zakrýva pred našim zrakom zariadenie. Ale ako to robí, že dievča sa dvíha? Plošina ukrýva ďalšie tajomstvo. V jej vnútri sa nachádza elektromotor napojený na hydraulický piest a dosť silný na to, aby dievča udržal. Oceľový mechanizmus je pripojený k piestu, ktorý ho dvíha do výšky. Pod čiernym kobercom na plošine sa skrýva ďalšie tajomstvo. 2 spínače. Keď kúzelník zdanlivo čaruje, že má moc, aby dievča levitovalo, jednoducho zapína motor. Stlačením prvého spínača hydraulický piest stúpa, stlačením druhého klesá. Keďže doska je pripevnená k oceľovému zariadeniu, ako to kúzelník robí, že sa nám javí, ako by tam nebola žiadna podpera a dokonca nie raz, ale 2-krát prevlečie cez dievča pevnú obruč? Tajomstvo sa skrýva v tvare zariadenia. K doske je pripevnený tento esovitý kovový hranol. Keď kúzelník prvýkrát preťahuje obruč, posúvajú tesne popri doske a cez vnútornú stranu eska. Len čo sa dostane na koniec, presunie časť obruče zachytenej vo vnútri eska okolo druhej strany. Tým sa obruč z esovitej podpery uvoľní a nám sa javí, že ju úplne prevliekol cez dievča. Navigácia cez podperu, pripomínajúcu labyrint, si žiada len dôkladnú choreografiu, ak to má vyzerať nonšalantne. Keďže diváci so záujmom hľadajú závesné drôty, kúzelník nás prevlečením obruče presvedčí, že dievča sa vznáša vďaka jeho kúzlu. Dokonca aj ja som tomu takmer uveril. Na to kúzelník vstúpi na druhý spínač a hydraulický piest spustí dievča späť do počiatočnej polohy. Pod dosku sa znovu zasunú stoličky a ilúzia je úplná. No nie je až taká udivujúca, keď poznáme jej tajomstvá. Teraz uvidíte klasický trik, ktorý mnohí pouliční umelci predvádzajú z bezprostrednej blízkosti ako úplne nový zázrak. Kúzelník nám ukáže bežný prúžok bieleho papiera. Ako vidíme, nie je ničím výnimočný. Vidíme aj to, že v rukách nič iné nedrží. Položí papier na stôl a zdvihne škatuľku so zápalkami. Vezme zápalku, len jednu. Zatvorí škatuľku. Zapáli zápalku a potom zažne sviečku. To je vhodná chvíľa na upozornenie, aby ste to neskúšali doma. Následne vezme prúžok papiera a zošúverí ho na guľku. Priblíži papier k plameňu a i hneď sa vznieti. Ale papier nezhorel. Roztiahne ho, no vyzerá inak. Magicky sa premenil na $100 bankovku. Vyzerá síce trochu opotrebovane, no sú to nefalšované peniaze. Ako kúzelník premenil v ohni bežný kus papiera na $100? Odhalíme vám záhadu. Keď sa trik začína, kúzelník nám ukáže prúžok bieleho papiera. Poprvé, nie je to bežný papier, ale o tom o chvíľku. Čo sa týka zápaliek, tie sú bežné, no ďalšie tajomstvo sa ukrýva v škatulke. Keď ju trochu potvoril, na jednom konci škatulky vznikol priestor, kam mohol niečo skryť. Bankovku. Vidíte? Je to pravá, trochu pokrčená $100 bankovka. Pred začiatkom triku kúzelník zhúžve bankovku do guľky, aby sa mu ľahko zmestila na koniec zápalkovej škatulky. Vďaka tomu nám hneď na začiatku triku môže ukázať prázdne ruky. Vysunie vnútornú časť škatulky len na toľko, aby mal miesto na bankovku, ktorú vopchal dnu. Tu ju máme. Funguje to takto. Keď sa chystá zapáliť papier, vyberie zápalku, zatvorí škatulku a bankovka mu vypadne do ruky. Tu vidíme, ako to robí. Tu je $100. Kým peniaze ukrýva v dlani, zapáli sviečku a keď sa chystá podpáliť biely papier, zhúžve ho v ruke. My však nevidíme, že v skutočnosti zošúverí biely prúžok okolo $100.
Keď podpáli biely papier, môže sa objaviť pravá bankovka zvnútra. Ale prečo peniaze nezhoria spolu s papierom? Spomínal som, že nie je obyčajný. Je to špeciálne chemicky upravený nitrocelulózový papier, ktorý okamžite zhorí a vytvára jasné plamene. $100 je nepoškodená. Kúzelníkovi stačí ju odhaliť a trik je kompletný. No práve peniaze mu vynáša to, že vie, ako sa to robí. Ešte uvidíte tajomstvá. Ako stvoriť krásnu ženu z oblaku dymu. A záhadné prechádzanie cez dvere do alternatívneho sveta. Neskôr sa dozviete, ako kúzelník príde o brucho. A ako prepichne nevinné dievča železným hrotom. To všetko v odhalených tajomstvách mágie a kúziel. Odhalené tajomstvá mágie a kúziel. Na ďalšiu ilúziu kúzelník použije obrovskú valcovitú kryštáľovú komoru. Pripomína skôr niečo z vedeckého laboratória alebo zo science fiction. Na teraz sa však držme faktov. Kúzelník otvorí dvere do komory, aby sme sa presvedčili, že vo vnútri nič nie je a vidíme, že je priezračná. Zatvorí dvere, nech sa na ňu znovu pozrieme skôr, než sa začne kúzlo. Po chvíľke čarovania sa valec zrazu začne naplňať dymom. Zvláštne, nevedel som, že ešte sú uzavreté miesta, kde sa smie fajčiť. Fíha, nádherné dievča. Viem, že fajčenie nie je zdravé, no dievča na mňa pôsobí naozaj zdravým dojmom. Tento trik sa mi páči. Poďme sa ale lepšie pozrieť na komoru. Ako sa dym rozplynie, vidíme, že ani v komore, ani za ňou nič nie je. Stojí tu len veľká prázdna rúra. Kúzelník opäť zatvorí dvere a pozrime sa, čo sa stane tento raz. Malé mávnutie rukou, trochu viac dymu. No dobré, tak oveľa viac dymu. Keď kúzelník otvorí dvere... Šup, je tu ďalšie pekné dievča. A máme tu ďalšiu úžasnú ilúziu. Jeden kúzelník a dve horúce dievčatá. Ako teda dokáže kúzelník vyčariť nie jednu, ale rovno dve krásne dámy z priezračného valca plného dymu? Prezradíme vám tajomstvo. Na začiatku ilúzie nám kúzelník ukáže, že valec je prázdny. Ale všimnite si, že za valcom sú rebríky a čierny záves. Vždy, keď je za veľkou kúzelníckou rekvizitou čierny záves, môžete si byť istí, že niečo skrýva. Pri pohľade na valec spredu, pričom za ním je čierna látka, máme dojem, že je priehľadný. No ak sa lepšie prizrieme, vidíme, že priesvitná komora skrýva čierny tieň, ktorý ju delí na poli. Keďže vzadu je čierny záves, nemáme šancu odhaliť čiernu clonu. Za ňou sa skrýva prvá asistentka. Keď nám kúzelník ukazuje, že komora je prázdna, neobchádzajú zozadu. Vykúzli trochu dymu, takže signalizuje kulisárovi, aby zapol skrytý výrobník hmly, ktorá zakrátko naplní valec. Len čo máme obmedzenú viditeľnosť, asistentka odtiahne clonu a z ničoho nič sa zjaví. Bez dymu vidíme, ako rýchlo sa clona vytiahne nahor a odhalí asistentku. Keď vyjde z komory, kúzelník môže voľne prechádzať poza valec, lebo je skutočne prázdny. Ale odkiaľ sa vezme druhá asistentka? Tajomstvo sa ukrýva na dne komory, ktorá je oveľa hlbšia, ako sa zdá. V podstavci je tajná skrýša, v ktorej je miesto akurát pre asistentku. Skôr než sa trik začne, zaujme polohu pod falošným dnom komory.
Druhá asistentka musí dávať pozor a stáť iba na obvode podstavca, aby na ňu nestúpila. Keď sa komora druhýkrát naplňa dymom, dievča vylezie zo spodu, zatiaľ čo dym zakrýva jej konanie. Tu vidíme, ako vstáva. Bez dymu je oveľa lepšie vidno, ako sa štverá von. Stačí jej vystúpiť z valca, nadýchať sa čerstvého vzduchu a pridať sa ku kúzelníkovi, ktorý zožne všetok potlesk. Trik sa robí pomocou dymu, ale tento raz bez zrkadiel. A v tom je jeho tajomstvo. Teraz kúzelník predvedie svoju schopnosť mentálnej telepatie. Jedno z jeho pekných dievčat mu asistuje ako dobrovoľníčka. Kúzelník vyberie dúhové pastelky a ukáže ich dievčaťu. Na to jej povie, aby si jednu ľubovoľnú vybrala, pričom ich drží za chrbtom. Dievča sa na triku nepodieľa, takže si vytiahne farbičku podľa vlastného výberu. Zelenú. Kúzelník naďalej otočený chrbtom ju požiada, aby mu danú pastelku vrátila. Potom jej dá pokyn, nech sa sústredí na zvolenú farbu a nemyslí na nič iné. Na čítanie jej myšlienok mieni využiť svoje schopnosti mimozmyslového vnímania alebo ESP a tak dedukovať, akú farbu si vybrala. Pripomenie jej, že bol otočený chrbtom. Nie, táto to nebola. Ani táto. Ale bola to táto však. Pekne rafinované. A prišiel na to prostredníctvom sily mysle. Či nie? Ako teda kúzelník zistí, ktorú pastelku si jeho dobrovoľníčka vybrala? Samozrejme, nemá to nič spoločné s ESP. Prezradíme vám tajomstvo tohto triku. Na začiatku kúzelník ukáže zahŕsť bežných pestrofarebných pasteliek, ktoré nie sú nejako upravené. Požiada dievča, nech si jednu náhodnú zvolí a skutočne ide o voľný výber. Dobrovoľníčka vráti pastelku kúzelníkovi do ruky. Ten sa otočí, no pastelky drží naďalej za chrbtom. V tom okamihu má čas na svoje kúzlo. Kým sú farbičky mimo dohľadu, zvolenou pastelkou si tajne zafarbí necht na palci, až potom ju pridá k ostatným. Keď gestikuluje s prázdnou rukou, kradmo sa pozrie na farbu na nechte. Z jeho pohľadu je ľahké uvidieť zvolenú farbu. Má zelený palec. Potom chvíľu hrá, aby to vyzeralo, že sa snaží zistiť, ktorú pastelku si dievča vybralo. Ale odpoveď pozná v okamihu, keď vidí svoj palec. Tento trik môžete spraviť pred svojimi priateľmi, lebo sme odhalili jeho tajomstvo. Ešte uvidíte, aké tajomstvá sa skrývajú za najneskutočnejšou ilúziou všetkých čias, keď kúzelník a jeho asistentky budú prechádzať dverami do ničoho. Potom kúzelníka čakajú oceľové čepele a príde o brucho. A neskôr sa stane niečo hrozné. Napichne asistentku na železný hrot. To všetko uvidíte v odhalených tajomstvách mágie a kúziel. Odhalené tajomstvá mágie a kúziel. Teraz uvidíte ilúziu, ktorá by zmiatla aj najbrilantnejších riešiteľov problémov a skeptikov v dave. Jej základom sú tieto zdobené dvere s veľmi dekoratívnym rámom. Kúzelník chce, aby sme si dobre prezreli dvere z oboch strán. Ako vidíme, stoja uprostred inak prázdneho priestoru. V blízkosti dverí nevidno nič a nikoho. Všimnite si aj to, že ide o plynulý filmový záber, bez akýchkoľvek strihov či úprav. Kúzelník otvorí dvere, prejde cez prach a zatvorí za sebou. Kamera prejde na druhú stranu. A kúzelník je preč. Úplne zmizol. Je to neskutočný trik. Ale počkajte, tu je. Veď sme práve videli zadnú časť dverí. Pripomína to film Zóna súmraku. Opäť sa pozrime za dvere. Nič. Zase zmizol ako gáfor. Prichádza jedna z jeho pekných asistentiek, možno nám pomôže.
Fíha, to bola pomoc. Nie je to síce kúzelník, ale beriem to. Myslím, že tie magické dvere sa mi páčia. Ale chcem vidieť, kde sa vzala, takže poďme sa znovu pozrieť za dvere. Stojí tam kúzelník. Bol tam celý čas? To nie je možné. Jedine, že sa vie zmeniť na neviditeľného. Zase prekročí prach a vidíme, že to sú tie isté dvere. Rovnaký plynulý záber kamery bez filmových trikov a strihov. Na jeho mieste by som tiež chcel byť na tej strane, kde sú dievčatá. Otvorí dvere a na párty prídu ďalšie dve. Ako si jedno také dievča vykúzlim u seba doma. Nemožná ilúzia sa odohráva rovno pred našimi očami. Ako to kúzelník urobil, že oni dievčatá zmizli a znovu sa zjavili v zázračných dverách? Poďme sa na to zase pozrieť. Na začiatku triku nám kúzelník ukáže dvere zo všetkých strán. Ako som vravel, tento trik robí na jeden neprerušovaný záber kamery. V podlahe nie sú žiadne padacie dvere ani nejaké tajné skrýše. Potom prejde cez prach a dvere za sebou zatvorí. Kamera putuje na druhú stranu, kde však nikoho niet. No keď sa otvoria dvere z tejto strany, zjaví sa v nich kúzelník. Ale ako? Prezradíme vám tajomstvo tohto triku. Podobne ako mnohé ilúzie, ktoré sa vysielajú v televízii, tajomstvo je v tom, čo kamera vidí a čo nevidí. Táto ilúzia sa objasní, keď celý trik sledujeme zhora. Sledujte kameru, ktorá sníma kúzelníka. Modrou je vyznačený trojuholník, čo je v zábere objektívu. Čierno-biely zvyšok je mimo dosahu kamery a nevidno ho, keď sa dívate cez objektív. Tuto vidí kúzelníka kamera pred dverami. Pri pohľade zhora zistíme, že keď prekročí prach a zatvorí za sebou dvere, je mimo dohľadu kamery. Len čo sa dvere zatvoria a kúzelník opustí zorný uhol kamery, uteká pred zjaviska prv, než kamera prejde na druhú stranu. V čase, keď kamera putuje dozadu, sa nám zdá, že kúzelník zmizol. V skutočnosti sa však skrýva v tieni, prebehne cez miestnosť na iné miesto a dáva pozor, aby ostal za svetlami. Ale keď je mimo javiska, ako sa dokáže tak rýchlo znovu zjaviť za dverami? Nie je to on, ale jeho dvojník. Vyzerá presne ako on. Nuž, takmer. Teda, obleky sú rovnaké. Ako sa kamera presúva za dvere, dvojník k ním uteká priamou čiarou. Kamera ho nevidí, kým neotvorí dvere. Vyzerá to, ako by sa zjavil kúzelník. Na to dvojník zavrie dvere a beží preč z javiska pod takým uhlom, že vzniká ilúzia, ako by kúzelník opäť zmizol. Medzi tým sa maskovaný kúzelník skrýva za javiskom a čaká na ďalšie vystúpenie. Potom príde asistentka otvoriť dvere a odhalí ďalšie dievča. Zhora vidíme, ako sa toto dievča ponáhľa na svoje miesto tak, aby ju nezachytil objektív kamery. Musí rýchlo šprintovať, aby nepozorovane zaujala polohu. Spomaľme záber a pozrime si ho znovu. Proste, aby sme mali lepší prehľad. Odtiaľ to vidno všetko. Dievča sa ukáže a dvere sa znovu zatvoria. Vtedy sa maskovaný kúzelník rozbehne k dverám. Keď sa priblíži kamera, ktorá ho sníma, vyzerá to, že kúzelník sa zjavil z ničoho nič. Potom prejde cez dvere a na chvíľku ich zavrie. V tom okamihu pribehnú zo zákulisia jeho posledné dve asistentky. Určite preto majú také dobré postavy. Kúzelník ich preháňa po celom javisku. Dostavia sa tesne pred tým, ako otvorí dvere a privíta ich v klube. Ilúzia s dôkladnou choreografiou je hotová. A teraz viete, ako sa to robí.
Po prestávke vám kúzelník predvedie, ako mu záhadným spôsobom zmizne brucho potom, ako bol rozrezaný na 3 časti. A neskôr, keď sa krásnej žene nevydarí jednoduché balansovanie, napichne sa na hrot. To všetko uvidíte v odhalených tajomstvách mágie a kúziel. Odhalené tajomstvá mágie a kúziel. Nasledujúca ilúzia sa datuje do začiatku 20. storočia. Existujú fotografie Houdiniho rovesníkov, napríklad Howarda Thurstona, ako predvádza pôvodnú verziu tohto klasického triku. Kúzelník nám ukáže skriňu s čudným tvarom. Obíde ju, nech sa na ňu pozrieme zo všetkých strán. Vyzerá, že je dosť veľká na to, aby sa do nej zmestil človek. Potom zavolá svoje pekné asistentky a jedna mu podá veľmi ostrú oceľovú čepeľ. Zdá sa, že je dosť pevná. Teraz druhú. Je menšia, ale rovnako ostrá, pevná a hrozivá. Asistentka si ich nechá na neskôr. Kúzelníkovi sa dostane pomoci pri otváraní skrine. Vieme si dosť dobre predstaviť, čo bude nasledovať. Ale to je zmena. Dovnútra ide namiesto niektorého dievčaťa sám kúzelník. Asistentka zaistí jeho krk oceľovým pásom. Potom sa spustí kovová tyč a 2 oceľové platne mu zaistia nohy. Dievčatá naozaj nechcú, aby im ušiel. Dvierka pred jeho hlavou sa zatvoria spolu s hlavnými dverami skrine. Asistentky ju teraz točia tak, aby sme videli, že kúzelník neunikol cez zadnú časť. Na to jedno dievča zasúva menšiu ostrú čepeľ do skrine vo výške kúzelníkovho krku a oddeluje jeho hlavu od zvyšku tela. To bude bolestivé radikálne holenie. Teraz je na rade väčšia čepeľ. Dievča ju zasúva do skrine vo výške kúzelníkovho pása. Hoci to nejde hladko. Aj to je spôsob, ako zmenšiť brucho. Bez práce nie sú koláče. Naďalej vidíme jeho nohy, teda vieme, že neunikol zo skrine ani pred vážnym zranením. Áno, tu má hlavu. Ale jeho trup úplne zmizol. Dievčatá otvoria dvere po oboch bokoch, potom aj vzadu. Je preč. Nohy tu ostali, ale trup chýba. A hore je len hlava. Zdá sa, ako by sa vzdialila len časť jeho tela. Ale kam odišla? A vráti sa? Dvierka sa zase zatvoria, aby sme sa nemuseli dívať na ten hrôzostrašný chaos. Teraz dievča vytiahne čepele. Najprv veľkú a potom aj menšiu z jeho krku. Je v tom dobrá. Skriňa sa zase otočí, aby sme videli, že sa za ňou neodohrával žiaden podvod. Pozrime sa dovnútra. Tu je jeho hlava. A trup je opäť na svojom mieste. Kovové upínadlá sa odstránia a kúzelník vyjde von. Žije a nejaví žiadne známky zranenia. Ako by sa stal zázrak. Ale viete, že aj za týmto kúzlom sa skrýva tajomstvo. Takže, ako to kúzelník prežil, keď mu jedna ostrá čepeľ prešla cez krk a druhá cez brucho a navyše sa jeho trup rozplynul vo vzduchu? Odhalíme vám tajomstvo tohto triku.
Kúzelník najprv vojde do skrine a dvere sa zatvoria. Pustí sa do práce skôr, ako sa zasunie prvá čepeľ. V hornej časti skrine je ukrytá falošná hlava, ktorá sa sklopí do žiadanej polohy. Na tomto zábere zvnútra skrine vidíte, ako sa kúzelník načahuje, aby spustil náhradnú hlavu. Spredu to vyzerá presvedčivo. Keď asistentka zasúva čepeľ vo výške, kde predpokladáme jeho krk, tlačí ju vlastne popod falošnú hlavu. Ďalej vidíme, ako dievča zasúva veľkú čepeľ do kúzelníkovho pása. V skrini je tajné sedadlo pripevnené k zadnej stene debny a namaľované na čierno, aby ho spredu nebolo vidno. Keď sa dvere zatvoria, kúzelník si sadne na sedadlo a nakloní sa dopredu, vďaka čomu sa čepeľ môže bezpečne posúvať ponad neho. Z tohto uhla vidíme, že čepeľ sa ho ani raz nedotkne. Spredu to vyzerá, ako by naďalej stál na svojom mieste, pretože nohy ostávajú celý čas na mieste. Ďalším tajomstvom je, že plocha nad kovovými pásmi je maskovaná časťou falošných nohavíc. Zasunie ich na miesto, aby zakryl prázdny priestor a vyvolá v nás dojem, ako by sme videli jeho nohy, teda ako by tam naďalej stál. Pozrime si celú akciu pri otvorených dvierkach skrine. Kúzelník si sadne na skryté sedadlo, zasunie tam prázdne nohavice a spustí falošnú hlavu. Nakloní sa dopredu, aby uvoľnil miesto pre veľkú čepeľ. Dievčatá odkryjú jeho hlavu a potom otvoria dvere. Ukazujú nám, že jeho telo záhadným spôsobom zmizlo. Aby to vyzeralo, že kúzelníka znovu poskladajú, asistentka najprv vytiahne čepele. Tým pádom si kúzelník môže sadnúť a schovať falošné nohy. Zasunúť hore do priečinka falošnú hlavu, postaviť sa a čakať na odhalenie. Je to moderná verzia klasickej ilúzie a teraz viete, ako sa robí. Ešte uvidíte. Pôvabná asistentka kúzelníka sa nabodne na železný hrot. Po krátkej prestávke sa dozviete, ako sa to robí v odhalených tajomstvách mágie a kúziel. Odhalené tajomstvá mágie a kúziel. Nasledujúci trik predviedli pouliční kúzelníci v národnej televízii a oklamali ním milióny divákov. Kúzelník nám ukazuje prázdnu umelohmotnú fľašu od vody a mobilný telefón. Ale nemá čas telefonovať. Najmenej teraz, keď má predviesť kúzlo. Poklepe zhora po fľaši, aby nás presvedčil, že je pevná a že mobil v žiadnom prípade neprejde cez jej hrdlo. Poklepe po dne a šup! Mobilný telefón prenikol do pevnej fľaše a je dnu. A zdá sa, že tam aj ostane. Dúfajme, že nikto nezavolá. Takže, akým kúzlom sa mu podarí dostať mobilný telefón do bežnej plastovej fľaše od vody? Odhalíme toto tajomstvo. V prvom rade, fľaša bola vopred upravená. Na boku je dlhý otvor, cez ktorý sa mobil zmestí. Kúzelník ho pred začiatkom triku vyrezal pomocou nožníc. Vidíme, že sa doň zmestí jeho ruka bez toho, aby sa narušil tvar fľaše. Trik začína tým, že mobilom poklepe po fľaši, aby dokázal, že je pevná a presvedčil nás, že s ňou nikto nemanipuloval. Potom rýchlo vrazí telefón do otvoru na boku. Je to úplne jednoduché. Teraz v spomalenom zábere vidíme, ako zasúva mobil cez vyrezaný otvor. Keď je mobil dnu, diváci si rezanie nevšimnú. Je to ďalší trik pouličných umelcov, na ktorý im viac nenaletíme. Kúzelník sa teraz pokúsi o neuveriteľne nebezpečné balansovanie v nádeji, že predíde katastrofálnym následkom. Najprv nám ukáže túto zostavu starovekých železných hrotov, aké sa používali na ochranu stredovekých hradov, v strašidelných domoch a na gotických cintorínoch. Všetky sú veľmi ostré a veľmi nebezpečné. Začias rytierov sa na takéto hroty napichovali nebezpeční porušovatelia zákona a zlorečení nepriatelia. Dnes ich kúzelník použije na predvedenie riskantnej ilúzie za pomoci tejto veľmi peknej dámy. Aj ona vyzerá dosť nebezpečne, krásna a nebezpečná.
Táto kombinácia sa dokonale hodí na nasledujúci trik. Kúzelník si na pomoc zavolá 2 asistentov pre prípad, že jeden maskovaný muž si s týmto dievčaťom neporadí. Keď ju uvedie do hlbokého tranzu, muži ju vyzdvihnú na najvyšší hrot a povážlivo s ňou balansujú na železnej špičke. Kúzelník neprestáva čarovať a dáva pozor, aby sa dievča neprebralo z tranzu. Napichlo sa na hrot. Špička jej naskrz prenikla cez brucho a vyšla von na druhej strane. Toto je prípad pre poistenie pracovných úrazov. Teda, ak to nejako prežije. No hoci ju prepichla pevná železná tyč, ako si sa jej darí vyzerať elegantne a pôvabne. Možno to bol kúzelníkov plán od začiatku. Pomocou kúzla pichnúť dievča do chrbta. Čo mu tá nebezpečná kráska spravila, že ju musel tak kruto potrestať? A dostala sa do bodu, odkiaľ nie je návratu. Poďme to zistiť. Muži ju pomáhajú zdvihnúť, keď sa prebúdza z tranzu. Konečne. Dievča to prespalo a vyviazlo bez újmy na zdraví. Pozrime sa, dokonca mu to ani nemá za zlé. Ženy možno naozaj túžia po zlých chlapcoch. Ale keď to prežila a vyzerá rovnako neuveriteľne ako predtým, to ešte neznamená, že by ste niečo podobné mali skúšať doma. Koniec koncov, bola to len ilúzia a oni poznajú jej tajomstvá. O chvíľu sa dozviete, ako kúzelník prepichol svoju asistentku so železným hrotom a znova ju priviedol k životu. V odhalených tajomstvách mágie a kúziel. Odhalené tajomstvá mágie a kúziel. Práve sme videli, ako maskovaný kúzelník položil svoju úžasnú asistentku na špičku železného hrota a nabodol ju. Ako to vlastne urobil? Odhalíme vám tajomstvo triku. Na začiatku ilúzie kúzelník ukáže zostavu hrozivo vyzerajúcich železných kopií. Vyzerá to, že ich hroty sú zradne ostré a dosť nebezpečné. Ale keď sa lepšie prizrieme, zistíme, že tieto špicaté kopie sú v skutočnosti vyrobené z penovej gumy. Pôsobia skazonosne, no sú naozaj neškodné. Mäkké a ohybné ako špongia do kúpeľa alebo luga šíp pre deti. Za to hrot v strede ukrýva väčšie tajomstvá. Keď naň kladú asistentku, zdá sa, že hrot ihneď prejde cez jej pekné telo. No pri dôkladnejšom pohľade zbadáme, že špička sa stiahne dovnútra tyče. Keď položia asistentku na vrch, hrot jednoducho klesne do kopie, ktorú tvorí skutočne stabilná dutá rúra. Asistentka má pod šatami špeciálny pás a na chrbte je malá objímka, do ktorej pasuje koniec falošnej kopie. Keď si vyzlečie módne šaty, uvidíme, ako ľahko sa dá spraviť toto kúzlo. Ako ju muži dvíhajú, kúzelník navádza objímku na špičku kopie. Z tohto uhla vidíme okamih, ako hrot klesne a pás sa pripojí k tyči. Kým oceľová rúra a pás podopierajú jej chrbát, dievča musí využiť neskutočnú silu brušného svalstva a udržať vo výške ramená a nohy. To je výsledkom dlhých hodín vo fitness centre. Keď potom kúzelník spraví svoje magické gestá, máme dojem, že dievča sa napichlo na hrot. Ale ako? Vo vnútri kopie sa skrýva pružinový piest, ktorý sa stiahne. Tým klesne aj asistentka a vznikne ilúzia, že hrot sa zabodol do jej tela. Vidíte?
Len čo piest sklzne dolu rúrou, dievča padá nižšie. Toto je spúšťacie lanko, ktoré vedie zo zákulisia k pete kopie. Na celú akciu dohliada za javiskom kulisár. Dievča položia na falošný hrot a kulisár čaká, kým príde na rad. Kúzelník dá znamenie, kulisár potiahne lanko, uvoľní piest a kopia spustí dievča nižšie. Keď sa lepšie prizriete, môžete dokonca vidieť, ako kulisár potiahne lanko. Lenže natoľko nás zaujalo dievča, to ako sa napichlo, že si lanko ani nevšimneme. Ale ak dievča a špička kopie klesli súčasne, ako je možné, že jej vidíme z brucha vyčnievať hrot? Asistentka má náhradný hrot, ktorý sa pomocou magnetu drží vpredu na páse. Vidíte? Má ho na opasku. Vďaka jej starostlivému načasovaniu, kedy hrot vstýči, vytvára ilúziu, že ju skutočne prebodla kopia. Kým dievča ukladajú na rúru, vytiahne kópiu hrotu z tajného vrecka v šatách a skrývajú v ruke. Všimnite si, že ruky drží priamo nad bruchom, kým ju kopia zdanlivo neprepichne. Tým má zahaliť fakt, že pripevňuje hrot na magnet. Len čo piest klesne a špička je pripevnená, stačí už len to, aby nechala ovisnúť ruky a odhalila hrot. Ilúzia, že sa nabodla, je veľmi presvedčivá. Ale ako je možné, že kopia má pôvodnú výšku, keď dievča zdvihnú? Skrytý pedál ovláda hydraulický zdvih vo vnútri rúry. Funguje ako zubárske kreslo a vysunie hrot nahor. Asistentka odstráni falošnú špičku a ukryje si ju v dlani, keď ju dvíhajú z kopie. Stačí jej pridať sa ku kúzelníkovi a zmieriť sa s tým, že sa jej ujde len polovica potlesku, hoci väčšinu práce urobila sama. Teraz už poznáte tajomstvá. Na budúce vám maskovaný kúzelník odhalí ďalšie tajomstvá mágie a kúziel. Pre televíziu Joj vyrobila Daniela.